Elaže sa zdalo, ako by jej mozog zahalovala hustá hmla. Každá úloha v práci sa zdala ťažšia a spomínanie na veci bolo bojom. Skúšala sladké nápoje a neskoré noci v nádeji na rýchle riešenie. Jej myseľ však stále cítila pomalá a unavená aj po veľkom úsilí. Prijal by som si, aby existoval prirodzený spôsob, ako myslieť jasnejšie, vzdychla si svojmu priateľovi, Leovi. Skutočne túžila po mentálnej ostrosti a pokoji. Leo, vždy dychtivý pomôcť, navrhol, moja babička Ania vie všetko o prirodzenom živote. Možno ti pomôže prirodzene zlepšiť funkciu mozgu. Navštívili babičku Anaju v jej krásnej komunitnej záhrade. Bolo to miesto plné farieb a sviežich vôní, skutočná oáza. Slnečné svetlo prenikalo listami a vytváralo pokojnú a lákavú atmosféru. Babička Ania sa srdečne usmiala, jej oči plné múdrosti. Tvoj mozog je ako jemná záhrada, drahá, povedala ticho. Potrebuje správnu starostlivosť a pozornosť, aby skutočne rozkvitol. Chcem len lepšie myslieť, cítiť sa menej v strese, priznala Elara múdrej staršej žene. Jej hlas obsahoval náznak zúfalstva. Ania láskavo prikývla, chápajúc Elarin problém. Mnoho jednoduchých návykov ti môže pomôcť dosiahnuť tú vnútornú jasnosť a sústredenie. Najprv je životne dôležitý jemný pohyb, vysvetlila Ania. Prechádzka v prírode, hlboké dýchanie upokojuje tvoju myseľ. Je to ako dať tvojmu mozgu čerstvý vzduch na dýchanie. Potom jedlo. Nie len tak hociaké jedlo, ale jedlo posilňujúce mozog, zvolala značením. Myslite na farebné bobule, listovú zeleninu a chrumkavé orechy pre každodenné palivo. Toto sú ako malí superhrdinovia pre vaše mozgové bunky, chránia ich a udržujú ich silné. Zdôraznila silu rastlinnej výživy. Vysvetlila, že bobule majú napríklad špeciálne schopnosti chrániť mozgové bunky pred poškodením. Zelenina pomáha udržiavať ostrú pamäť a jasné myšlienky. A nezabudni na vodu, dodala Ania s iskrou v oku. Zostať hydratovaný je absolútne kľúčové pre správne a efektívne fungovanie vášho mozgu. Elara pozorne načúvala a cítila záblesk nádeje, ktorý týždne necítila. Ania tiež hovorila o odpočinku, kľúčovej zložke pre ostrú myseľ. Váš mozog pracuje tvrdo celý deň, trpezlivo vysvetlila Ania. Potrebuje dobrý, regeneračný spánok, aby sa vyčistil a pripravil na zajtrajšok ako dobíjanie batérie. Pomenula tiež všímavosť ako mocný nástroj. Venovať niekoľko tichých chvíľ každý deň, len sústredenie sa na dých, môže posilniť váš mozog a urobiť ho pokojnejším. Je to ako malá, osviežujúca dovolenka pre vašu myseľ, ktorá jej umožňuje resetovať sa a preorientovať sa, uzavrela Ania. Elara sa cítila skutočne inšpirovaná. Počas nasledujúcich týždňov začala Elara meniť svoju rutinu s novonájdeným odhodlaním. Počas obednej prestávky sa prechádzala v parku a užívala si čerstvý vzduch. Na prácu si balila šaláty so špenátom a vlašskými orechmi, pričom svoje sladké občerstvenie vymenila za hrst čučoriedok a iného ovocia. Dokonca vyskúšala jednoduché dýchacie cvičenia pred spaním. Zabezpečenie dostatočného spánku sa stalo prioritou a pozitívne účinky pocítila takmer okamžite. Leo sa k nej často pridával na prechádzkach, pozorujúc Elarinu premenu s úsmevom. Videl, ako sa stáva sústredenejšou, menej v strese a celkovo šťastnejšou, čo bol ostrý kontrast k jej predchádzajúcemu preťaženému stavu. Pomaly si Elara všimla veľký rozdiel vo svojom každodennom živote. Pretrvávajúca hmla v jej mozgu sa začala zdvíhať, nahradená pozoruhodnou jasnosťou a ostrosťou. Mohla sa lepšie sústrediť v práci, ľahko si pamätať detaily a efektívne dokončiť úlohy. Jej úroveň stresu výrazne klesla a cítila sa šťastnejšia a energickejšia ako kedykoľvek predtým. Jej žiarivá energia bola skutočne nákazlivá a inšpirovala ostatných okolo nej. Elara zdieľala svoje nové návyky s priateľmi a rodinou a stala sa príkladom toho, ako prirodzené zlepšenie mozgovej funkcie môže transformovať celý život človeka. Bola svedectvom prírodnej múdrosti. Tento príbeh nám ukazuje, že skutočná mozgová sila pochádza z jednoduchých, prírodných volieb, ktoré robíme každý deň. Starostlivosťou o našu myseľ, zdravým jedlom, jemným pohybom a chvíľami pokoja odomkneme náš plný potenciál a žijeme živší život. Prihláste sa na odber Slova Krepo pre ďalšie inšpiratívne príbehy a tipy, ako žiť svoj najlepší život. Lajkujte toto video, ak vám pomohlo, a komentujte nižšie svoj obľúbený tip na posilnenie mozgu.